Ahojte, vítam vás na dnešnej joge, ďakujem, že ste sa ku mne vrátili. A dnes som si pre vás pripravila jesennú yin jogu pre unavených, niečo oveľa jednoduchšie, oveľa uvoľnenejšie, kde sa budeme len tak valkať na podložke a uvoľňovať celé telo. Takže keď sa chystáte spať, možno je niekto z vás chorý, unavený, alebo sa chce len tak uvoľniť, toto je výborná joga práve pre vás. Dnešnú jogu začneme v šavásane, takže prejdeme do plného lahu. Celé telo je uvoľnené, ruky sú ďaleko od tela, nohy ďaleko od seba, chodidlá voľne padajú do strán. Dlane smerujú k nebu. A iba prenesieme pozornosť na svoj dých. Pozorujeme každý nádych, ako naplňa naše brucho. Hrudník až po kľúčne kosti. A výdych, ako nás postupne uvoľňuje do podložky. A ťažkne. S každým nádychom naplňame svoje telo novou, čistou energiou, plnou potenciálom na všetko dobré. A s výdychom cítime, ako sa postupne uvoľňujeme od chodidiel. Cítime, ako nám ťažknú lítka do podložky, kolená, stehná a boky. Cítime, ako nám ťažknú ruky, predlaktia a celé páže. Uvoľňuje sa pánva, oblasť brucha, hrudník a celá chrbtica. Uvoľňuje sa krk, hlava, pokožka pod vlasmi, tvár a tvárové svaly. Oči máme zatvorené, pery môžeme mať jemne pootvorené a pri ďalšom výdychu vydýchnuť ústami veľmi jemne. S ďalším nádychom si prinesieme kolená k hrudníku. Dlane môžeme položiť na kolená a iba párkrát zakrúžime kolenami z jednej strany do druhej. Môžeme ich otvárať do strán a potom zmeniť smer a ísť dovnútra. Pravú nohu necháme pokrčenú pri hrudníku a ľavú vystrieme. Párkrát môžeme zakrúžiť v členkoch do jednej a do druhej strany. A s výdychom prinesieme pravé koleno do ľavej strany. Hlava smeruje do pravej a cítime jemný twist v oblasti pásu. Nikam sa netlačíme, iba necháme váhu nášho tela, aby nás jemne vytáčala. Ľavá ruka môže byť položená na pravom kolene. Pravá ruka môže zostať vystretá do strany alebo v kaktuse. A s ďalším nádychom sa vrátime do stredu a vymeníme strany. Teraz je ľavé koleno pri hrudníku, môžeme ešte párkrát zakrúžiť v členkoch.
No a pomaly prenesieme ľavé koleno na opačnú stranu. Pohľad smeruje doľava. A predýchávame a uvoľňujeme. Každý nádych nám naplňa hrudník až po brucho. A s výdychom cítime, ako sa ešte viac jemne vytáčame. Môžeme si vizualizovať svetlo, ako každým nádychom vchádza svetlo do celého tela. A s výdychom uvoľníme, s nádychom prejdeme do stredu. A s výdychom prinesieme pravé koleno k hrudníku a prejdeme do polovičného šťastného dieťaťa iba na pravú stranu. Ruku pravú môžeme dať na pravé chodidlo z vonkajšej strany alebo sa chytíme za veľký palec alebo len za lítko. A môžeme tu trochu pokrúžiť alebo sa pohojdať a uvoľniť. Celá pozornosť je na dychu a na svojom tele. A teraz vymeníme strany, prinesieme ľavé chodidlo a koleno k hrudníku a chytíme sa za chodidlo a dáme si polovičné šťastné dieťa na ľavú nohu. Prehlbujeme každý nádych a predĺžujeme každý výdych. Pery môžu jemne smerovať do výšky, ako by sme sa mentálne pre seba usmievali. A teraz prejdeme do plného šťastného dieťaťa s oboma nohami pri tele. Snažím sa priniesť celú plochu chrbtice k podložke. A iba sa držím za chodidlá z oboch strán a môžem sa pohojdať zo strany na stranu. Alebo nehybne zostať v pozícii a predýchavať ju. Teraz vrátime chodidlá na podložku, blízko pánvy, chodidlá a kolená sú spolu a postupne len spevníme brucho, podsadíme pánvu a budeme dvíhať pánvu od podložky do polovičného mosta, stavec po stavci, otvárať pritom hrudník a iba sa otláčať. Ruky môžu byť buď prepletené prsty a tlačiť do podložky, alebo sa môžeme chytiť za členky a použiť ich ako takú páku na otláčanie sa, otváranie hrudníka. Sedacie svaly sú zapojené. A pomaličky stavec po stavci prejdeme opäť celou plochou chrbta na podložku. A prejdeme pomaly do sedu vlastným spôsobom. Sedíme na sedacích kostiach, nohy sú pred nami vystreté, chodidlá sú flexnuté a teraz pokrčíme pravé koleno a prinesieme práve vnútorné chodidlo
k ľavému vnútornému stehnu a pravé koleno nám padá do strany. Ak je toto pre nás ťažké, môžeme nechať pravé chodidlo na podložke alebo si nájsť vlastnú pozíciu, ktorá nám viac vyhovuje. A s nádychom len vystrieme chrbát a s výdychom prejdeme do hlbokého predklonu k ľavej nohe. Ľavé chodidlo je flexnuté. A s nádychom sa len sústredím na to, ako sa vystiera chrbát do výšky, do diaľky a s výdychom sa uvoľňujeme hlbšie k nohe. Pohľad smeruje na ľavé chodidlo. Pánovo dno je aktívne. Nemusíme ísť najhlbšie, ako sa nám dá. Môžeme cítiť len veľmi jemný stretching. Je to oddychová joga, kde sa netlačíme nikam. No ale chceme si len oddychnúť nejakým príjemným spôsobom, ktorý je dobrý pre naše telo. S nádychom sa vystrieme do výšky a vymeníme stranu. S ďalším nádychom sa opäť vystrieme a s výdychom hlboký predklon k pravej nohe. Každý výdych nás uvoľňuje, prináša hlbšie. Pohľad smeruje na pravé chodidlo, pánovo dno je zatiahnuté. No iba dýcham a uvoľňujem sa. Kľudne si môžeme podložiť brucho aj nejakými vankúšmi, ak nám je to lepšie, a uvoľniť sa. Sústredím sa na dých a nechám sa viesť svojim dýchom. Môžeme si dať aj nejaký zámer. Zámer byť prítomný so svojím telom, byť tu a teraz pre seba. A s ďalším nádychom sa vystrieme, môžeme pokrčiť obe kolená, preniesť dlane za chrbát a prejdeme na chvíľku len do obráteného stola. Brada môže zostať pri hrudníku, alebo ak nemáme žiaden problém s krčnou chrbticou, môžeme otvoriť aj krk. Boky aktívne smerujú do výšky. Cítime jemné otváranie v hrudníku. A s výdychom vrátime na podložku. Výborne, teraz môžeme prejsť do ľubovoľného sedu, napríklad do prekríženého, ale kľudne môžeme zostať aj sedieť na lítkach a naťahovať si pritom kolenné šlachy. A s nádychom prinesieme dlane do výšky a s výdychom budeme pokladať ľavé predlaktie na podložku a pravá ruka nás naťahuje do diaľky. Snažíme sa nechať obe sedacie kosti na podložke na jednom mieste, nedvíhame sa. A iba predýchávame. Ľavé predlaktie nemusí byť na podložke celé, stačí, keď tam držíme dlaň a snažíme sa približovať a aktívne sa naťahovať pravou rukou do strany. A s nádychom prejdeme do stredu a s výdychom pravá dlaň alebo pravé predlaktie na podložku a ľavá ruka sa naťahuje do strany a naťahujeme krásne ľavú stranu tela.
medzirebrové svaly. Nezatvárame sa, ale snažíme sa otvárať hrudník. Pohľad môže smerovať k nebu. A s nádychom do stredu a ešte jedenkrát úklon doľava. A nádych do stredu a ešte posledný úklon doprava. A s nádychom vrátim do stredu a s výdychom ešte prejdem na twist na jednu stranu. Cítim, ako ma každý nádych naťahuje do výšky a výdych povoluje do väčšieho vytočenia. Zároveň sa tam vôbec nemusím tlačiť, iba cítiť veľmi jemné vytočenie, veľmi jemný stretching. Tak ako to dnes potrebujem. A s nádychom vrátim do stredu a ešte prejdem na opačnú stranu. Držím pozornosť na dýchu. A s ďalším nádychom vrátim do stredu. Môžem párkrát zakrúžiť ramenami dopredu a dozadu. Uvoľním, chrbát je rovný a ešte môžem priniesť krk na jednu stranu a robiť malé polkrúžky do jednej a do druhej strany. A uvoľním a s nádychom prinesiem ruky do výšky, pozriem sa do neba a s výdychom prinesiem dlane k hrudníku. S nádychom ešte raz do strán a do neba a s výdychom k hrudníku. A s nádychom ešte jedenkrát do šírky. A s výdychom si dáme jedno veľké objatie. A poďakujeme si za tento čas a lásku a energiu, ktorú sme si venovali. A ja ďakujem vám, že ste sa ku mne pridali a prajem vám ešte krásny deň alebo večer. Namaste.